Vo veľa videách spomínam, že je dôležité byť sebavedomý. Ako na to, si povieme v dnešnom videu. Asi prvá, najdôležitejšia vec je, aby ste si uvedomili, prečo nie ste sebavedomí. Nie ste spokojní s tým, ako vyzeráte, alebo sa bojíte, že nie ste dosť dobrí? Musíte nájsť každú takúto nedokonalosť a rozobrať ju dopodrobne. Musíte pochopiť, že všetko povrchné je koniec koncov iba povrchné a nemá to nič spoločné s tým, aký ste a čo chcete dokázať. Ako povedal jeden chlapík, pokiaľ si z niekoho chcete robiť srandu, tak z pekných ľudí. Pekní ľudia to majú oveľa ľahšie ako všetci ostatní, im sa stačí len usmiať. Samozrejme, nerobte si srandu z nikoho, nie je to dobré a toto bol len príklad. Či už ide o vzhľad, postavenie v spoločnosti alebo vedomosti, musíte si uvedomiť, že musíte byť sami sebou a nehanbiť sa za to. Nemá zmysel byť ako niekto iný, ten už predsa existuje. Pokiaľ ste vyradili všetky pochybnosti o sebe, prejdeme k tomu, ako byť sebavedomý, za čo najkratší čas a čo najľahšie. Predstavte si samého seba o rok. Ako ste dokázali všetko, čo ste chceli, nemáte žiadne obavy v spoločnosti, v ktorej sa na vás pozerá veľa ľudí, máte určitý rešpekt a všetko, čo ste vlastne chceli. To všetko tak môže byť, pokiaľ budete sebavedomí. Toto je najľahšie, čo môžete urobiť. Neustále si pripomínajte, že sebavedomie je najväčší krok k úspechu a hlavne k šťastnému životu. Môžete dokázať čokoľvek chcete, nehľadiac na to, čo vám hovoria ľudia okolo. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je veľakrát spomínaná reč tela. Každý určite vie rozoznať nervózneho človeka od toho pokojného. Či už sa mu trasú ruky, potia dlane, pozerá sa do zeme, neustále sa hrá s rukami, nevie kam ich má dať, alebo sa krúti okolo a nevie sa vôbec sústrediť na konverzáciu. Reč tela je dobrá nielen na spoznávanie ľudí okolo nás, ale aj na isté oklamanie nášho tela. Ako náhle prídete do novej spoločnosti, alebo proste niekam, kde sa necítite dobre, kde ste hanbliví, alebo tam proste nikoho nepoznáte, snažte sa všímať si svoju reč tela. Pamätajte si, že čím viac miesta v priestore zaberáte, tým je to pre vás lepšie a o to viac sebavedomo sa budete cítiť. Jasné, to neznamená, aby ste si hodili tašku na stoličku vedľa, nohy na stôl a proste nepreháňajte to. Snažte sa vystrieť, hlavu držte o trošku vyššie než normálne a pomaly dýchajte. Udržiavajte očný kontakt, ani sa nenazdáte a uvidíte, že ostatní ľudia sa cítia ešte nepríjemnejšie ako vy na začiatku. Pokiaľ si niekde sadáte, vyberte si polohu, v ktorej sa cítite pohodlne a takisto zaberáte viac miesta ako obvykle. Kľudne roztiahnite ruky alebo sa opríte na stoličky vedľa vás, samozrejme ak nikoho neobťažujete. Takisto sa snažte nedržať pri stenách alebo na kraji miestnosti. Jasné, zo začiatku vám tak bude lepšie, no verte mi, nie je to fajn. Snažte sa byť v strede alebo aspoň niekde medzi, aby ste o nič neprišli a znovu mi verte, nebude to trvať dlho a budete sa cítiť sebavedomo ako nikdy predtým. Naše podvedomie sa dá oklamať aj jemným prikyvovaním hlavy. Týmto vysiela naše telo signály do mozgu, že sme pozitívni alebo že niečo dokážeme a celkovo naša nálada sa zlepší. Vyskúšajte si to sami a uvidíte. Ďalší trik, ktorým sa dá zvýšiť naše sebavedomie, je dosť jednoduchý. Každý deň niekomu pomôžte alebo dajte kompliment, alebo oboje. Nie len, že sa zlepšia vaše sociálne schopnosti, no niekomu pomôžete alebo urobíte lepší deň. Uvidíte, že sa budete cítiť veľmi dobre a budete v tom radi pokračovať aj naďalej. Veď si spomente, ako ste sa cítili, keď ste niekomu dali darček a on bol z toho nadšený. Dary a komplimenty potešia oboch. Ako poslednú vec by som rád spomenul niečo, čo nie je potrebné, no dosť to pomôže. Každý deň spravte niečo pre seba a pre svoje telo. Určite ste počuli už veľakrát, v zdravom tele zdravý duch. Ale to neplatí len o fyzickej aktivite. Začnite robiť niečo pre seba, vzdelávajte sa, robte to, čo vás baví, pracujte na svojej kariére, alebo trávite čas s ľuďmi, na ktorých vám naozaj záleží. Budete cítiť, že váš život dáva zmysel, že robíte niečo dobré a každý krok vpred vám bude zvyšovať vaše sebavedomie. Ako náhle budete váhať a budete sa cítiť zle, spomente si na všetko, čo ste dokázali. Pokiaľ ste všetko robili správne, spomeniete si na dosť veľa vecí. Toto bolo všetko z dnešného videa, samozrejme spôsobov, ako si zvýšiť sebavedomie je mnoho, no toto je zopár, ktoré ma napadli a z vlastnej skúsenosti viem, že fungujú. Ak sa vám video páčilo, pošlite ho kamarátovi alebo kamarátom, ktorí majú problém so sebavedomím a chceli by ste im pomôcť. Takisto pomôžete aj mne. A pokiaľ máte Instagram a chcete o videách vedieť ako prvý, alebo hlasovať o tom, ktoré má byť ďalšie, určite dajte follow. Takisto tam odpisujem aj na súkromné správy a je to oveľa rýchlejšie ako tu alebo na Facebooku. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.